Čau Peťo, keď som ťa mal veriť jedno jedlo, čo by to bolo? Na tento moment som čakal. Mám tu pre teba jednu zložku. Hrozne mi chýba také virálne japonské mesové sendviče, také sando, stejkové. Toto, prosím. Budeš prvý. Áno? Aha. Díky. Yes, ďakujem. Tvoje obľúbené jedlo z detstva? Si dodnes dávam rožok s maslom a medom, lebo to sme mali na raňajky furt a strašne mi to chutí, lebo ma to prenesie. To detstvo. Jedlo, ktoré nemáš rád? Dosť picky eater, takže nie je to úplne že jedno jedlo, ale paradajky sú taký môj úhlavný nepriateľ, tak veľa vecí s tým. Paradajkovú polievku mám rád. Obľúbená sladkosť, z takých tých v obchode gumené cukríky 100%. A z takých, čo si vieš akože niečo sladké spraviť, tak tiramisu. Obľúbená príchuť zmrzliny? Ja mám rád čokoládovú. Keby si dal vybrať burger alebo pastu? Teraz už pastu, aby som schudol trochu. Varíš? Moc nevarím. Aj rád grillujem. Robil som si na panvici nejaké mäso, krkovičku alebo dačo také. Dobre, díky. Čau Peťo, Čauko. takže po mesiaci tu mám pre teba Ježišmaria. Sando beef. Na to som sa tešil viac než na moje narodeniny. Tak to je bomba toto. Tak to si mi spravil deň. Ja, tak toto vyzerá máš better, než som čakal. Ty kokos. Dobre? Mocné. Dobre, tak díky. Ja ďakujem. Vidí zase.